Takže milí mladomanželia, vážni svadobní hostia, všetko sa raz začína a všetko sa raz končí. Preto mi dovolte, aby som sa pomaličky, ale iste s vami rozlúčil, pretože už moja úloha na tejto svadbe končí. Pretože všetok program, ktorý sme mali v pláne urobiť, máme za sebou. Kapela bude hrať do rana bieleho, takže dovolte mi, aby som sa poďakoval mladomanželom, že ma sem zavolali na takúto krásnu svadbu. Dovolte mi, aby som sa poďakoval svadobným rodičom, ktorí ma srdečne privítali, či v jednom príbytku, či v druhom príbytku. Myslím si, že celkom dobrý deň sme dneska zažili. Samozrejme ďakujem skvelej kapele, s ktorou sa dneska úžasne spolupracovalo a naozaj som zažil veľmi dobrú, kvalitnú, veselú svadbu. A vážení hostia, spomínajte navždycky, že tu bol starejší Dušan Snežnický. Takže ja sa pomalička si s vami učím, majte sa fajn, ahoj a do rána, bavte sa, veselte sa a nezabúdajte pripíjať na zdravie mladomanželom. Dúfam, že sa ešte niekedy stretneme. Majte sa fajn.